Takže čaute, vítam vás pri novom videu, tu je Videogame Expert a v tomto videu si zahráme Brawl Stars a konečne sa dostaneme z mínusu po 6 rokoch preč, takže ja to teda nebudem zdržovať a môžeme sa vrhnúť na to. OK, takže ako som už v jednom mojom videu, ktoré som včera natočil, no vlastne v piatok, neviem, kedy to teraz pozeráte, tak tam som natáčal futbalovú sezónu, novú, a jo, kúpil som si aj tento pin aj na tamtom účte, aj na tomto, na toto perfektné videjko, ako viete, tak ja tu mám strašne vzácne skiny, lebo tento účet je z roku 2020, hej, z roku 2020, a ja si tu dám OG Dynamajka a jo, chcel by som sa konečne dostať z mínusu preč, samozrejme ešte si tu najprv otvoríme kredity, si claimneme, je aj Megabox Rush, takže jo. Dneska dúfam, že stihneme všetko. Ďalší Megabox máme aj Brawl Passe teraz tuto. A tuto nemám žiadne skiny, takže ja si budem hrávať na tomto účte, keď, no. Ale musím ešte plniť svoj daily streak, no. Ale tak, hej. Budem hrať aj na tomto účte, keďže som tam na jednom už to dohral, tak to tam už bude nuda. OK, vyzerá to, že sú tu viacerí takí, že nemajú žiadnu menovku, možno, že sú nováčikovia, alebo proste OG hráči ako ja, kurňa. OK. Poď som šmejt. Kamo. Medveď. Super. Ty kokos, poďme teda na to, pokračujeme. Šelina. Jaká Blaze? Kamo. Do keľu. Kamo, bacha. Cepka je otravná, ale ja jej ukážem, kto je tu pravý OG. Nie. Nie, ja som omylom. To bude zázrak, ak prežijem. Čistý zázrak. Čistý zázrak. Kamoško, tak to je strašne OP. OK, poď sem. Power Cube, poď sem. OK, nevadí. Jo, Hraško. Kamo, prečo sa tu... Prečo? Ja už hovorím, že oni sú tu strašne divné mená. Kamo. Poď sem. Poď sem. Jau. Kámo, extrém. Hraško. Kámo, poď sem. Yes! Je down. Poď sem. Kámo. Semka, poď. Samozrejme, asi tak ľahko ten box rush nestihnem. Keďže tu furt pozomieram. Ale OK. V pohode. Proste otvoríme si všetko, čo zatiaľ máme. Box. Výborne, gadžeta ako prvá. A ďalších 9 vecí, no takže by tam niečo bolo. To si robíš zo mňa srandu, ja mám také šťastie ako kedysi, ale mám jeden pin robotový a potom, jo, ale toto si nechám tak ako mám, lebo chcem si to nechať ako v OG časoch, takže tak. Kámo, jak mi chýbajú tie staré OG časy. Ja by som, to je futbalový dynamik, pre tej z dávnej futbalovej zóny. Kámo, akože priznám, som sa chcel pozrieť späť do tých starých dobrých časov a hrať to brávko, užívať si ho, keď tam proste boli megaboxy a hej, no proste, lebo potom som začal hrať Fortnite a proste prestal s tým Brawl Starsom, aj keď tam boli boxy a potom tam prišli kredity a že áno, tešil som sa z toho, ale proste teraz sa nejak z toho neteším, proste vôbec sa mi to nepáči. Korál. OK. OK. Zachranáriový. Kamo! Čo sú to za mená? Jo, z ničoho nič som mu nabíjal ultina. A ešte dvakrát Dairylovi, kedy si to tak nebolo, keď som mal ešte tento
OG skin poprvýkrát bol z lavičke, on sa vlastne vracal každý rok iba raz a teraz už je strašne vzácny. Takže jo, ale tento účet by som nikdy nepredal. Pivko je, kamo, sami Slováci. Zachana, aj Mišo, kamo, ale tu sú doslovne sami Slováci. Kamo, ešte tryhard lobička z roku 2020, ty kokos. Kde sú sápsi? Kde sápek? Tu je. Poď sem. Yes. Kamo, to je best. To je proste best pin. Daily wins. Ukáž. Kamo, akože ja vôbec nemám šťastie v tom. A to je box rush, to je niečo iné, ako bolo kedysi, akože, chápete? PVL Dia. OK, prícapek Dima. Palo Dima. Destroy Valo. Nechápem. Oni sa až fakt dohadujú. Domo! Kamo, ako ja nechápem. Menové šialenstvo. Tony Fortniteák. Kámo! Tebe šíbe? Kámo! Ty kakas, Johnny. Mimozemšťan ešte. Kokos, to čo je? Kámo, mne už je zle z toho. Nie, už až zle. Fakt. Poď sem. Deja vu. Nie! OK, zdrhám. Nie, to nebol dobrý nápad. Haha. OK, teraz. Poď. Yes! Haha. Kámo, milujem to. 1000. Je to za chvíľu tam, ešte jeden win a konečne tam budeme proste. OK. No win, rozhodne win. 15 trofejí potrebujem a ešte plus ten win streak, tedy je až 15 trofejí, takže teraz by som mal sa mi zdať dostať aj trošku viacej. Ninja EXE, dobre. Kamo, poďte sem. Poď sem. Kamo, a tento účet som sa snažil dostať už dávno, ešte v roku 2025, ale podarilo sa mi to až teraz tento rok, lebo Supercell proste asi očividne moc dobrý není v chránení tých účtov a získavaní ich späť, ale vtedy bol strašne dobrý, že proste... Ako teraz stačilo tam iba napísať e-mail a zmenili mi ho ľahko, ani som nepotreboval overenie, kamo to mohol robiť úplne hocikto. Ale že proste... Ako... To som mal ešte svoj starý e-mail a potom sa mi zmazal ako tie ostatné, ale... Tento tu, kamo, týto tu teraz, tým, no teda, tam tým minule, tam si musel napísať e-mail a ešte overenie na ten e-mail, ktorý nemáš, aj keď si ho zabudol, kamo, to bolo nemožné získať ten účet späť. Keby, že vieš už ten e-mail, tak to už logicky aj nemusíš prosiť ten Brawl Stars support, ale proste musel si, inak. To je proste strašne bolo blbo urobené, som si to aj hovoril, že ako to tak mohli urobiť. A ešte aj ho niekedy hovorili, že ho nenašli, proste zabagované. Teraz len jediné, čo chcem, aby zmenili to, že môžeme si zmeniť roky, lebo teraz neviem, že koľko mi to dal mi to, že nie som dospelá, čo už teraz som. Ale proste oni mi to zmenili, takže bude dlho trvať, kým budem Supercell Creator. Lebo tam musíš urobiť, že musíš si vybrať vek aj tak. A aj tak oni ho vedia. Čiže to mi je strašne divné. Ďalšie 2 megaboxy, vidíte, OG účet. OG boxy. Mega Quest. Nič, nevadí, čo už. Kamo. Yes! Kamo, samozrejme, kedysi by som bol viacej šťastný z toho v dávnych OG časoch, ale čo už. Celkom som z toho rád aj teraz, že konečne mi po 6 rokoch aj padol Brawler. Či počkaj vlastne, nie? Vtedy mi sa mi zdá ešte niekto padol. No jasné, Trunk mi padol. Ten mi padol, to si pamätám. Lebo... Jo. Lebo tady sme raz aj otvárali, sa mi zdá.
A k tomu on vyšiel nedávno. OK, Insane, výborne, všetko Insane, lebo tedy ešte nebolo Impossible, teda bolo Insane V1 atak a až na druhom účte som dal, že to Insane V2 atak. No, to bolo zaujímavé. A samozrejme IOL 2020 a Showdown 534 winov a 1136 v 3v3 eventoch a Duo Showdown tam nejakým spôsobom odstránili, čo... Tuto mám samozrejme to oveľa viacej. Jak to má Victorious? 2126 1600 kamo 77 či počkaj 77 jo. Kamo UP 1215 OK. Samozrejme ešte tu mám 7 ďalších rewardov, hej, takže to ešte konec nie je aspoň dačo ešte na to video, aby sme mali. Star Drop dvomi prstami a máme Bonnie, hej, tak sa volá, dobre, Bonnie máme, takže ďalších brawlerov máme. OK, Start Unlocking New Epic Brawler dáme, Kroma som sa na tom druhom účte, to si pamätám, tá challenge pred 5 rokmi. Dáme Bell, tá je proste tiež OG, sa mi zdá. Aj keď tuto som ešte nehral na tom účte, ale viem, že tedy presne ten deň, keď vyšiel mi kamoš, hovoril, že prečo som si odstranil ten Brawl Stars tedy. Ale ten príbeh bude na budúce, urobím z toho animáciu, ak tuto bude veľa lajkov, hahaha. OK, takže to by bolo pre dneska všetko, dali sme to, konečne sme späť a jo. Takže ak sa vám video páčilo, toto video páčilo, budem rád za like a odber a uvidíme sa na budúce. Takže čaute.